Zdravím všetkých. Dnes je 46. výročie. Výročie, kedy ľudstvo aj napriek studenej vojne spojila pokora. Dnes, presne pred 46 rokmi, ľudstvo vyslalo sondu Voyager 1. Medziplanetárnu kozmickú sondu pre výskum vonkajšej časti slnečnej sústavy. Ľudstvo si aj v čase studenej vojny uvedomovalo malosť planéty Zem. Napriek tomu, vyslaním sondy ľudstvo dokázalo svoju veľkosť. Veľkosť odvahy pokúsiť sa v 70. rokoch minulého storočia o vedecký zázrak. Veľkosť doby uskutočniť výrobu a úspešný štart. Veľkosť zvedavosti odzrkadľujúcej túžbu každého z nás vedieť viac o svete, ktorého sme nepatrnou súčasťou. Veľkosť ducha zachyteného na zlatom disku s posolstvom v rôznych jazykoch. Veľkosť kultúry celého sveta bez rozdielu a deliacej čiary, vytesanej studenou vojnou. Veľkosť výnimočnosti nás ľudí ako inteligentných bytostí. A veľkosť pokory, schovanej v túžbe získavať priateľov aj inde vo vesmíre. Dnes stojíme pred dilemou my, Slováci. Túžime žiť v štáte, kde politici odvážnymi krokmi pretavia vedecký zázrak doby v náš prospech. Túžime žiť v štáte, kde politici budú bojovať proti chudobe, nie proti chudobným ľuďom. Chceme žiť v štáte, kde politici vedia viac o nás a cítia sa byť súčasťou nášho sveta. Chceme žiť v krajine, kde sa pestuje kultúrne dedičstvo našich predkov pre budúce generácie. Chceme žiť v krajine, kde politici nevytvárajú umelé deliacie čiary v spoločnosti. Potrebujeme žiť v Slovenskej republike, kde inteligentní ľudia vedú krajinu s pokorou v prospech celku. Kde politici namiesto vyhľadávania nepriateľov a konfliktov pracujú tak, aby sme získali viac priateľov a udržali mier pre budúce generácie. Nech je nám všetkým odkaz vesmírnej sondy Voyager symbolom zjednotenia a pokory. A dôkaz odvážnych skutkov napriek nepatrnej veľkosti v porovnaní s celkom. Zjednotenia v prospech celku a pokory pred neľahkou, ale úspešnou úlohou. Úlohou klásť si veľké predsavzatia a spoločnými silami siahnuť až ku hviezdam. Nemožné je iba to, o čom sa sami presvedčíme. A možné je všetko, na čo sa odhodláme. Výsledok závisí iba od nás, od našej schopnosti zomknúť sa a zabojovať. Zabojovať za Slovensko, ktoré sme dostali od predkov a ktoré sme povinní odovzdať ďalším generáciám. Priatelia, ako aj Voyager 1 dodnes vysiela signály na Zem, my vyšlime signál 30. septembra, že Slovensko bolo, je a navždy bude naše slovenské.